Zdravím všetkých fanúšikov kahlových pecí, sme na teréne. Začali sme vybaliť šamotové tehly, platne, spravili sme kahliarskú hlinu. A tieto staré škrídla idú aj do kahlíc. Slúžia na to, aby akumulovali teplo, plus aj na to, aby chránili kahlice. Takto vyzerá, že najprv dáme kahlice, potom hlinu, potom škrídlu, potom znova hlinu a potom šamotovú platňu. Ornamentika bola vytvorená na mieru. Veľmi pekne majstrom za odvedenú prácu. Prišli na čas, všetko prebehlo, ako sme sa dohodli. S dielom som veľmi spokojný a veľmi odporúčam majstrov aj ďalším ľuďom a susedom. Ďakujem vám veľmi pekne.